36 komnát Shaolinu. 36 komnát Shaolinu je majstrovské dielo z dielne tvorivej skupiny The Shaw Brothers. Odohráva sa v Číne v dobe hrozného teroru nadvlády Manču. Veľa statočných bojovníkov sa postavilo proti utlačovateľom a snažilo sa odstrániť tých najukrutnejších. Väčšinu z nich čakal krutý trest. Mladý mních Liu Yute sa rozhodne odísť do kláštora Shaolin, aby sa z neho stal majster kung fu. Cesta však vonkoncom nie je ľahká. Svoju zručnosť a bojové umenie musí dokázať spojením umu, pevnej vôle a sily svalov. Musí prejsť 35 komnatami, v ktorých je zasvedcovaný do umenia boja na smrť so všetkými zbraňami. Svojich učiteľov prekvapí novou zbraňou, pomocou ktorej sa stáva neporaziteľným. Založí 36. komnatu Shaolinu, aby v nej zasvetil mladých bojovníkov do novej techniky boja. Predtým ho ešte čaká rozhodujúci boj na život a na smrť s dynastiou Manču. 36 komnát Shaolinu. Intersonic Video Collection.